Ďakujem pekne, pán podpredseda. Vážení kolegovia z poslaneckého klubu SAS. Budem sa prihovárať vám, pretože vy ste naši partneri. A vaši partneri by sme mali byť my, nie Hlas. Vy ste s nami na jednej lodi, nie s Hlasom. Ak chceme žiť v spravodlivejšom, poctivejšom, lepšie spravovanom štáte, my musíme vedieť spolupracovať. Vyslovenie nedôvery vláde Eduarda Hegera tejto spolupráci ublíži. Ublíži Slovensku, ublíži ľuďom, ktorí tu žijú, ublíži vám, ublíži nám, ublíži demokracii, ublíži spravodlivosti. Slovensko ešte nie je zabehanou demokraciou, kde sa pri moci striedajú jeden silný pravicový blok so silným ľavicovým blokom s dlhoročnými demokratickými tradíciami. Slovensko je krajinou, kde sa už 3 dekády striedajú garnitúry postkomunistického mečiarovského typu a garnitúry prozápadného protikorupčného typu. Vážení kolegovia z poslaneckého klubu SAS, my, a tým myslím nás aj vás, spoločne, my nepatríme k stranám mečiarovského postkomunistického typu. My, a tým myslím nás aj vás spoločne, patríme k stranám prozápadného protikorupčného typu. Spolu sme schválili kvalitné programové vyhlásenie vlády. Spolu sme schválili viaceré užitočné zákony. A mali by sme v tom pokračovať, pretože my patríme na jednu loď. Vy nepatríte na jednu loď s Hlasom. A budem to ilustrovať teraz na konkrétnych rozhodnutiach tohto parlamentu. Ak si pozrieme napríklad hlasovanie o súdnej mape, z poslaneckého klubu OĽaNO za to hlasovalo 48 poslancov. Z 11-členného bloku strany Hlas ani jeden. Ak si pozrieme hlasovanie o obmedzení paragrafu 363, z poslaneckého klubu OĽaNO hlasovalo za 46 poslancov. Z bloku strany Hlas ani jeden. Boli proti. Všetci 11. Alebo tu mám návrh na vyslovenie nedôvery vtedajšiemu ministrovi hospodárstva Richardovi Sulíkovi z poslaneckého klubu OĽaNO. Nehlasoval za nikto. Z bloku strany Hlas bolo za vyslovenie nedôvery Richardovi Sulíkovi 11 poslancov. Návrh na vyslovenie nedôvery vtedajšej ministerky spravodlivosti Kolíkovej z dnešného poslaneckého klubu strany OĽaNO ani jeden hlas za. Z bloku strany Hlas boli za všetci. 11 poslancov. A už toľkokrát, najmä pani poslankyňou, spomínané rozhodovanie Národnej rady o zbavení poslaneckej imunity jedného nášho kolegu z poslaneckého klubu OĽaNO. Ako viete, 48 hlasov za,
z tábora strany Hlas 11 hlasov proti. Vážení členovia poslaneckého klubu strany SAS, my sme vaši partneri, nie Hlas. To, čo vám prekáža na nás, alebo na hnutí Sme rodina, to vám Hlas nevynahradí. V boji za spravodlivejší, poctivejší a lepšie spravovaný štát sme vašim partnerom my, nie Hlas. V boji za rovnosť pred zákonom nemôže byť Hlas partnerom pre žiadnu stranu prozápadného, protikorupčného typu. Teraz ani po voľbách. Bez ohľadu na to, či tie voľby budú v riadnom termíne alebo budú predčasné. Ďakujem za vaše vystúpenie.